keď už ale o ňom hovorím, tak mám 40 rokov a už to nefunguje tak, ako to fungovalo. Minulé tam ani nebol. Akože bol tam, ale nebol prítomný. Nebol prítomný a ja som sa akože snažil a ja som všej čo robil a toto proste, ale my sme vyzerali ako dve lesby. Ja hovorím, čo robíš? Však ako robíš mi hanbu, ináč ako tento nástroj robí hanbu odjak živa. Keď si mladý, stojí, keď nemá. Keď si starý, tak zase nestojí, keď má. Tak hovorím, som stál a som ho zobral na rozhovor medzi troma očami. Hovorím si, počúva, čo robíš? Čo robíš? Však to je tvoja pani, však sa snáš, akože, čo toto má byť? Proste nepostal. A tak si hovorím, vieš čo, nechám tu nahromadenú energiu a budeme to robiť ráno. A ráno, však to bude tiež lepšie, lebo budem mať akože dvojnásobok sily. A ja som sa ráno zobudil skôr ako on. On si spal na mojom bruchu, na svojom chrbáte. Hovorím, ty čo robíš? Som ho zase zobral do kuchyne. Hovorím, však to je tvoja pani, však sa snáš, ako čo má toto? Som mu pustil porno, kúkaj, to sú kozy, vstávaj. Nič. Moja pani zo spálne kričala, že Miši, no poď sa milovať, ráno je to dôležité pre energiu. Hovorím, vieš, čo je dôležité? Dobré raňajky sú dôležité.